večer, zdraví vás David Čačo, televízia Brezovica. Dneska sa nachádzame pri hraniciach Maďarska a dá sa povedať, že stretli sme tu na imigrantách, ktorí sa ideme ho spýtať, aké podmienky dostáva, aké časti a čo si myslí o tom našom celom Slovensku a všetko možné. Prihovára sa. Jo, otázka. Akú časť máte tu na podmienky, aké sú? Tá celkovo na chuja. Ináč dobre. Som spokojný, vysoké mreže, strava jak prepci. Pohoda, sme spokojní. A odkiaľ pochádzate? Čo je ďaleka? To tam za rohom, potom cez more, potom druhé more, tam taký kontinent. Áno. Čiže v podstate mám tomu rozumieť, že má, jak sa tomu povie, to mesto zahraničia. Cigu nemáte? Cigu, jasné, že mám. No, cigu, díky. Sice ja nefajčím, ale... To sú podmienky. Toto, môžete tých si aj treba do nechať. parlamentu. Môžete si aj Tu nechať. kamerujte, kamera, ber kameru tu na. Tých A tu treba do síce- parlamentu, týchto. Neviem, či si Toto je pripalíte. šrap. Nemáš mi dať? Vieš čo, toto je, ja ti poviem pravdu, ako je, hej. Ja ti poviem pravdu, toto je na piču, hej. Ako, Vidíte Kurva. sami, tak Ako- som prekvapený, je mi až ľúto. Neviem, ako to je. kurva, ako je to na piču. Tu na, kurva, trava jak pre psy. Drží nás tu na v týchto ohradách. Robia nám kontroly, prehľadky, pchajú nám tyčinky do ryti. Kokociny. No, to... Vyzerám jak že nie som človek. Vyzerám, že nie... Práve by som povedal ten dobrý, Akože... pravý opak by som povedal, pretože nemyslím si to ja o tom. Ale keď vidím, ako ste tu na, Jaký neviem, môže- ako vám pomôžem. Počuj, chlapče, jaký môže, že ty nie si v parlamente? Ty nie si v Národnej rade a prečo nám nemôžeš pustiť hranice, otvoriť, že by sme mohli výjsť, vieš? My sme... Rád by som vám pomohol, no neviem, ako vám pomôžem za tými mrežami asi. Každý nás obviňuje, kamera tuď ma. Každý nás obviňuje, že akí sme my, imigranti zlí. Jak robíme zlé, pacháme na zlé. Není pravda, my sme inžinieri, my sme vedci, my vám tu nadáme kultúru. My vás kultúrne obohatíme. Ja dáme tomu dobre, nemám vysokú školu, dobre, v poriadku, bol som asi 5-krát, 6-krát trestaný. Dobre, v poriadku. Ale sľubujem, že keď ma pustíte z ohrady, nebudem zasilňovať, nebudem kradnúť. Sľubujem vám. Pôjdem takú sa prosiť na vysokú školu, pôjdem na techniku, vám tu postavím veľké továrne, vám tu postavím. Ešte si nepripadol, takže Ja. mám síce ešte náhradné, keby si chcel. Ale čo vám tu dáš ošlinil, nevadí vám to. Počkajte. Nechajte si. Lebo ja vám to vrátim, viete, ja vám to vrátim. Ja len chcem vyzerať držne, viete, do píčile. Lebo tu nám si pripadám taký pojevolný zajac, počkajte. Takže ešte ja môžem povedať predtým, jak Povedzte. skončím, že tu na ešte kolega chce niečo povedať za tými mrežami A vy medzi hovoríte, ukrajinskými a hranicami, keďže je v tej časti, robili sme v Maďarsku. no v Maďarsku teda. Maďarsko. Doč geografiu, chlapče. Lebo... To je moja, hej, super. Chlapče, ja sa naučím niečo, hej. Do života, chcúce. Geografia to je taká veda, ktorá sa zoberá, kde sa ktorá krajina nachádza. My sme momentálne v Maďarsku, tam mi nehovorú o Ukrajine, kde sa bojuje. Ja som mierový človek. Ty sa čo smieš na kamerou? Čo smieš na kamerou, čo? Ja som mierový človek. Vypni to. Takže pre televíziu David Čačo, Páči do TV piči. Brezovica. Ja viem vám kokot.